keď chlap chce pôsobiť, že on je alfa, tak to vychádza z málo sebavedomia ešte k tomu, z pocitu menej cennosti, no. To je kompenzácia. Akože snaha o to byť alfa samec je kompenzácia. To je lebo brutálne. skutočný alfa samec je proste sám sebou a nerieši, že či je A to je jedno, samec, či si chudý, tlstý, či máš svaly, nemáš svaly. Úplne jedno. Vlastne, Akože sú to parametre zdravého človeka, že keď máš nejakú muskulatúru, keď máš dobrý svalový tónus, zdravo sa stravuješ, nemáš výražky po tele, nemáš problémy s intoleranciami. Ale keď to robíš z lásky k sebe, lebo chceš mať zdravé telo, je to úplne iné. Ja keď, vieš, dodrbem sa steroidmi a neviem čím všetkým možným, len aby som vyzeral ako najväčší fajčak. Keď sa snažím vyzerať ako najväčší fajčak a obetujem preto zdravie, tak je to z dôvodu, že sa cítim menej cenný. A obetujem všetko preto, aj svoje vlastné zdravie obetujem preto, len aby som sa necítil menej cenný. A paradox je ten, že keď budeš mať 150 kg tú masu svalovú, tak dá ti to možno na dverách niekde alebo v porovnaní s